Aký nádor? Myom. Myom? Nie je to jedno? Nie, nie, našťastie nie. Však má iba 17. Áno, je to pomerne neobvyklé. Hej, výskyt myomov vo veku, povedzme 20 až 30 rokov, je pomerne raritný. A ona nemá ani 20. Fedor. Pán doktor, ak mi vyberiete maternicu, ja už nikdy nebudem mať deti. Dobre, slečna Pinková, dúfajme, že k tomu nedôjde, hej? Veď ste povedali, že je veľký a ťažko dostupný. To je pravda. Ako by som vám to vysvetlil? Pri staršej pacientke, hej, ktorá už deti má, by sme postupovali inak. Vybrali by sme jej celú maternicu, ale vo vašom prípade budeme... Ja neviem, pokúsime sa. Pokúsite? Áno, pokúsime. Hej, ale verte mi, urobíme všetko, čo sa dá. Bude to dlhá operácia, ale ja som do konzília naozaj pozval vynikajúcich chirurgov. Ja som sa tak bála, že som tehotná. A teraz mám strach, že tento problém nikdy mať nebudem. Bohužiaľ je to tak. Ja som to vedel. Čo? Že spávaš s hocikým. Prosím? No, nehovor mi dobre, to. Dobre, prosím vás. Ani vy mi to nehovorte. A čo? Že tieto veci vznikajú vtedy, keď žena sexuje s Barským a Bars kde? To nie je pravda. Prosím vás, je to mýtus. Hej, nikto presne nevie, prečo vznikajú myómy, ale rozhodne to nie je striedaním sexuálnych partnerov, prosím. Nikto to nevie, ale vy ako lekár by ste to mali vedieť. Hej. Lebo ja to viem nad slnko jasne. Hej, a odkiaľ? Z Google, predpokladám, alebo aké sú vaše zdroje? Ja vám seriem na vaše zdroje. Moje zdroje mi to hlasili už dávno predtým. Fedor! Noel, všetko OK? Mhm, hej, veľmi. Nikoho iného som nemala. Neverím ti. Viete čo? Ja sa teraz vašej priateľky naozaj musím zastať, pretože nárast myomov môže byť spôsobený mnohými faktormi. Môže to byť vek, môže to byť dedičnosť, môže to byť genetická porucha, ako napríklad Rejov syndrom, hej? Alebo obezita, bezdetnosť, včasné užívanie antikoncepcie. Vyberte si. Fedor, ver mi. Neverím ti ani slovo! Ani ja vám neverím. Dovi. Fedor! Dovi. Fedor! Nechajte to tak. Ja viem, že to nie je moja vec, ale takého debila vo svojom živote nepotrebujete. Však, Rebeka? Áno, jasné. Pán doktor. Áno. Prosím, nevyberajte mi maternicu. Ja by som strašne chcela mať deti, len... Len nie teraz. Ja to chápem, hej? A urobím maximum. Maximum, hej? Necháme vás, hej?